A zaznamil. Nech keď miesto činu. Miro, čo ty povieš? Na oslobodenie. Tak to iba 6 Nemcov bolo. 6 Nemcov bolo? Hej. Kde? V celom Bardiove? Hej, tak. Keď oslobodili? A to čo, ich nechali? Prečo ich nechali? Utekali už. A 6 Nemcov bolo, keď oslobodili, hej? Hej, tak. Takže na námestí sa ani nebojovalo? To iba ukaz. Milo, ty za koho bojuješ? Za koho ty bojuješ? Za Američanov. Za Američanov? Teraz sa hové vozidlo prišlo. Dole. Dolu. Pobili Rusov. A to je ešte jeden tak pobehuje. Nemá zásobníky. Dobre, teraz otočili. Dostatočný. Dobre, hej. Teraz im dobre dávajú. Hej. Vyhrali. Hej. My dáme tú vlajku na kostol. Budeme dať? Budeme nakričať. Čo? Hnedka budú fotiť, ne? Miro, no tak kto zvíťazil? Ale už ten okno dovnútra si mal. Čo, vlajku? Nie, sa vedel fotiť. Aha, dobre. Takže kto zvíťazil? No. Kto zvíťazil? Čo? Kto To zvíťazil? neviem, že... No slávna sovietská armáda, nie? Si Bože, tam ešte jeden bol, vidíš? No, tam ty ide. Kde je? Pri fontáne, vieš sa strieľať na ňo. No hej, ale kde on je to ten Rus? Či... Tam zajde. Hej. No, tam zajde. Vidíš aj bled. Tak na odsvete. Z okna? Kultúrne stredisko medzi tam divákmi. Čo má Rulik strieľa? Z okna, či kade strieľa? A medzi divákmi bol. To oni na schod show robia. Nejaké mravce, jak sa rozprchli. No. To zhustilo. A budú oslaviť, ne teda?